Co tam mam sprawić? No a 4. Jsem kserát. Po piči. Neviem, čo si objednám. Double Big Tasty, mám piči, ranolky. No. Prediction. 2/10. 15 minút, nice. Stavka znamená to, že či vyjdu 2 10% upgrady z 10. Jedna je áno, dva nie. Hneď prvý. Ty kokot, skoro druhý hneď. A druhý. Zvoliť výsledok áno. Ďalší. Ty kokot, keby nedám roll. Poď, je tam. Krása. 3, však mne veľakrát nevyšli 2. 2 stačí. Máte tam predikt. 4000 tam niekto najebal. Toľko nemám. Trailer na nového čempa v LoLku. Zase má byť ďalší. Nevidel som. Pozriem potom. A čo to má byť? Čo to píšeš, jebe ti? Čo ty si moderátor? Prejebal som. A! Čo ti jebe? To sa mi ešte nestalo, dve za sebou. Poďme. Mame píšem, že job. A ona, čo je to job? Nice. Počkajte sekundu, mama chce volať. Nie som tu. 5 minutes later. Počúvaj, ty, ak je to tá pesnička, čo si myslím, že furt dávaš dookola, ja ju skipujem, tak máš ban na pesničky. Ukáž? No jasné, tak ty už si nezahraš, bráško. Jak sa, neviem, jak sa voláš, ale ty už tam nedáš pesničku žiadnu. Neviem, jak sa volal nejaký, neviem. Však on uvidí, keď mu tam napíše, že nemôže pridať žiadny song. Daj jednu pro starší. Ako je, čo myslíš? Jak pro starší, nechápem ťa. Akože pesničku? Aj ty si dal. Koľko máš rokov, že pre starší? Pome. Do piči. Nič. Nice. Jeden. Druhý. Easy. To bolo ľahké. Zvolili výsledok áno. Dneska všetky boli áno. Inokedy bývajú všetky nie skoro.